Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení a prajeme vám požehnaný deň. Naše vysoké povolanie. Ranné zamyslenie podľa knihy Ellen Whiteovej. 2. september. Príroda rozpráva o Bohu. Na tvoje diela, Bože, keď sa dívam, všemocným slovom krásne stvorené. Úprimný obdiv nikdy nezakrývam, vďaku ti vzdávam, spievam nadšene. Chcem tvorca môj ti obeť chvály niesť, si všemocný a dobrý Pán. Za všetky dary múdrosť tvojich ciest, rád v žití vrúcnu chválu vzdám. Príroda rozpráva o Bohu. Rozpomínam sa na predošlé dni. Rozmýšľam o všetkých tvojich skutkoch. Rozímam o diele tvojich rúk. Rozprestieram svoje ruky k tebe. Moja duša prahne po tebe, ako vyprahlá zem. Žalm 143, verše 5 až 6. Hľadeli sme do výšky na týčiace sa hory v ich majestátnej kráse, so skalnatými bralami pripomínajúcimi obdivuhodné staré hrady. Tieto hory nám rozprávajú o pustošivom hneve Božom nad porušovaním jeho zákona, lebo boli vyzdvihnuté divokými prúdmi celosvetovej potopy. Sú ako mohutné vlny, ktoré sa na Boží povel zastavili, ako znehybnené dmúce sa vlny stuhnuté v ich najpyšnejšom vlnobytí. Tieto sa do neba týčiace hory patria Bohu a on vládne nad ich skalnatými pevnosťami. Jeho je i bohatstvo ich zdrojov a všetkých hlbín zeme. Ak chcete vidieť dôkazy, že Boh existuje, dívajte sa okolo seba, nech vás osud zaveje kdekoľvek. Boh prehovára k našim zmyslom a pôsobí na našu dušu skrze veci, ktoré stvoril. Nechajte vaše srdce prijímať tieto dojmy. Príroda vám bude otvorenou knihou a bude vás na bežných veciach učiť večnú pravdu. Košaté stromy potom už nebudete míňať bez povšimnutia. Každá kvitnúca kvetina a každý list so svojimi jemnými žilkami bude vypovedať o nekonečnej zručnosti veľkého umelca. Veľkolepé skaly a do neba siahajúce hory, ktoré sa čnejú do diaľky, nie sú výsledkom náhody. Rozprávajú s tichou výrečnosťou o tom, ktorý sedí po vznesení na vysokom tróne celého vesmíru. Známe sú Bohu všetky jeho skutky od počiatku sveta. Všetky jeho zámery sú dokonalé. Akú bázeň a úctu by malo vzbudzovať jeho meno. Boh je skala vekov, útočisko pre jeho ľud, úkryt pred búrkou, ochrana pred sálajúcou žiarou. Dal nám svoje sľuby, ktoré sú pevnejšie a neochvejnejšie ako skaly vysokých hôr. Hory budú odstránené, ale jeho láskavosť nepominie a s tými, ktorí v neho vo viere vkladajú svoju dôveru, nebude jeho zmluva pokoja zrušená. Keď budeme so svojimi prosbami o pomoc vzhliadať k Bohu, tak neochvejne ako tieto skalnaté pusté hory vzhliadajú k nebu visiacemu nad nimi. Naša viera v Neho a vernosť Jeho svätému zákonu sa nikdy nepohne. Naše vysoké povolanie, 2. september. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi Jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a nezabudnite sa k nám pripojiť i zajtra.